Aj brat, drahá sestra, stalo sa ti už niekedy, že si nevedel, ako sa správať v tej danej konkrétnej situácii? Mne sa to stalo veľakrát. A práve aj dnešné evanjelium je opäť z toho mnohých konkrétnych a jasných aj situácií, aj Ježišovho konania, ale aj Ježišových slov, ktoré nám dávajú práve veľmi dobrý návod, ako sa správať. A práve aj tento rozmer Biblie je tým, čo oslovuje veľmi aj veľa neveriacich ľudí. Keď v Biblii nachádzajú návod na život, môžem povedať, že morálne princípy v konkrétnych situáciách života človeka. Myšľa Evanieliu vidíme Ježíša, ako príjma za celkom odvážne pozvanie popredného farizea. Môžeme povedať už tej smotánky, tej doby. Ani ho pozorujú. Farizei pozorujú Ježíša. Ako? Čo bude hovoriť? Čo bude konať? Ako sa bude správať? A my sme pozvaní robiť to isté. Nevšak preto, aby sme ho podchytili v reči, aby sme ho mohli vysmiať alebo zosmiešiť, ale preto, lebo ho chceme nasledovať. Nasledovať Ježiša dnes, v dnešnej dobe. Spústa tých neveriacich ľudí to robí s tým úmyslom žiť dobrý život. Stávať sa dobrým človekom. Že my, ktorí sme uverili Krista, ktorý ho chceme nachádzať a chceme ho nasledovať v našom každodennom živote, chceme to robiť preto, lebo mu chceme patriť. Byť jeho. A Ježíš to aj v tom evanjeliu v závere hovorí veľmi jasne. Keď pozýva človeka, aby to dobro konal pre odplatu, pre odmenu, ktorú dostane pri vzkriesení spravodlivých. A tak nech je aj dnešná nedeľa, dnešné Božie slovo opäť príležitosťou naučiť sa niečo od Ježiša. Ako žiť?